75. výročie Strednej priemyselnej školy technickej v Trnave. Stredná priemyselná škola technická v Trnave, známa ako Priemyslovka na Komenskej ulici, je jednou z najstarších a najvýznamnejších odborných škôl v regióne. Jej príbeh sa začal písať 3. septembra 1951, keď bola slávnostne otvorená pod názvom Vyššia priemyselná škola strojnícka. Už v prvom roku mala škola 26 tried a stovky študentov. Zameranie bolo jasné, strojárstvo a výroba strojov. V roku 1954 sa k nemu pridal odbor železničná doprava, čím sa začala budovať tradícia, ktorá trvala celé 20 ročia. Práve v tomto roku sa zmenil aj názov na Priemyselnú školu strojnícku. Ako sa zmenil charakter vyučovania alebo ako vyzerali praxe na našej škole? No tak zase to sa spočiatku to bolo tak, že naši žiaci chodili aj do tých výrobných podnikov, dokonca aj mesiac prázdninovú prax a tak ďalej na výpomoc. Potom sme prešli tým, že sa chodilo do tých podnikov, ale tie podniky prakticky skoro všetky dneska zanikli, to je dosť taký, a naše dielne boli tiež veľmi vybavené. Moc sa snažíme, aby sme sa dostali do týchto diametrálnych pozícií znova, ale to je dosť finančne nákladné. Dnešná technika je drahá na vybavenie, ale určite cesta bude pokračovať, aby žiak pre všetkým sa učil cez praktické poznanie, čo je základ aj obľúba našej školy priemyslovky. Naša priemyslovka bola tým známa a je. Však keď si pozrite toto vybavenie našej školy, to je na jednej ruke spočítate školy na Slovensku, ktoré sú po stránke praktickej. Len ide o to, aby sa pokračovalo s vyučovaním týchto vecí, aby sa moc neteoretizovalo, lebo sú ľudia, čo to majú tendenciu zavádzať rôzne svoje prispôsobovacie a tvrdo treba ísť po praxi. Tento názov nesla až do roku 1961, keď sa oficiálne stala strednou priemyselnou školou. V 60. rokoch sa škola prispôsobovala potrebám priemyslu. Na krátky čas fungovalo dvojročné nadstavbové štúdium pre absolventov stredných všeobecno-vzdelávacích škôl zamerané na lokomotívne a vozové hospodárstvo. Zásadný zlom nastal v roku 1971, keď pribudol odbor prístrojová a automatizačná technika. Zároveň sa strojárstvo začalo viac orientovať na automobilový priemysel, ktorý v Trnave reprezentoval najmä TAZ, Trnavské automobilové závody. Škola nebola iba pre denné štúdium mladých, veľkú úlohu zohrávali aj večerné a diaľkové formy štúdia, ktoré využívali pracovníci veľkých podnikov. Vzdelávali sa tu zamestnanci železníc, stavebných firiem či dokonca atomovej elektrárne v Jaslovských Bohuniciach. Ako sa vyučoval v minulosti? Tak pritom, keby som vám to mal charakterizovať, by som musel povedať pre všetkým, že už som tu 40 rokov na tejto škole a to je viac jak polovica života tejto školy. A tu by som chcel povedať to, že podmienky aj obsah vyučovania na škole sa menil podľa toho, čo potrebovala spoločnosť. Boli sme najskôr zameraní na automobilovú techniku, potom prešlo to na jadrové elektrárny, jadrová konštrukcia, potom automatizačná technika, telekomunikácie sme zaviedli na našej škole, ako v dnešnej forme vidíte. No a dneska vidíte mechatronika, zase spoločnosť kráča úplne iným smerom, odbudli odbory, jak technicko-informačné služby, obchod a podnikanie a podobne. Začíname technické líceum, aby sa zlepšila pripravenosť žiakov na vysoké školy. To sú také základné komponenty, kde by som povedal, ale vždy sme slúžili, u nás bol napríklad aj zavedený experiment 4.1, kde sme boli dve pilotné školy v Československu, my a myslím, že ešte priemyslovka v Pardubiciach, kde sme dostali fakt texty na vyučovanie skripta a učili sme už vtedy CNC stroje. To sa píše rok niekedy okolo 86, 46. To bolo také, čo som stručne povedal. Ešte čo by som povedal, že bolo tu zahraničných študentov z 25 krajín, čo sa nedá nejako prejsť, kde sa museli adaptovať na rôznych študenti, rôzne kultúry, na podmienky našej školy, internát, viete, to sú úplne iné. Tak asi v stručnosti by som, čo som A chcel by som sa ešte spýtať, ako vyzerali stužkové slávnosti v minulosti? No, stužkové slávnosti to sa vyvíjalo. V
asi tak, že v prvom období, keď som prišiel do školy, mnohé tie stužkové bývali po Trnave. Hej, Kubáňa, v trnavských automobilových závodoch, Sklo-Plasty a podobne. Potom sme prešli na éru stužkových našej spoločenskej miestnosti, ktorú, jak dneska vidíte, je strašne krásna a cítim v nej vždy taký duch tých bývalých stužkových, ktorých som mal tuším 10. Tak tam je niečo úžasné, že cítim tie zvuky Vangelis, Eňa, rôzne tých skladby, chóry, nástupy. To je úžasné, že... A ešte aj poviem vám stužkové zahraničných študentov. Čo ja viem, prenos z tej juhovýchodnej Ázie, Kambodža, Laos, potom Afganistan, Afrika, hej, Benin a tieto krajiny, Etiópia, tak to by som chcel povedať, že na dnešné stužkové bývali aj tie beánie, tretiakov, že tá kultúra v tejto oblasti bola dosť vysoká. A aké boli vzťahy medzi učiteľmi a študentmi v minulosti? Tak vieš, ako to vždy záležalo aj od učiteľa. Boli učitelia, ktorí vedeli čítať študentskú dušu, jak sa hovorí. A chodili sme po výletoch, ja som prešiel od Škótska až po Rím, od Paríža až asi poviem po Košice. No a že to vždy bola tendencia. Do Brna sme chodili raz, z počiatku celá škola šla na výstavu strojárskeho veľtrhu do Brna. Potom prešlo to už na individuálne. Mal som potrebu aspoň dvakrát do roka tým študentom ukázať, lebo raz vidieť je viac ako 100-krát počuť. To je taká tendencia a potom aj tie výlety. Tam sa tie kolektívy, či už do Tatier, do Vysokých Tatier, do Nízkych Tatier, tam sa kolektívy formovali študentov aj na tých exkurziách. Tak to bolo pozitívne, čo som v živote rád, že som to robil. Po zmene spoločenských rozmerov začiatkom 90. rokov sa škola otvorila novým odborom. V školskom roku 1991 až 1992 vznikol odbor technické a informačné služby. Bol špeciálny tým, že prilákal aj dievčatá, keďže kombinovali technické znalosti so strojopisom, kancelárskou praxou a cudzými jazykmi. V roku 1997 sa škola zlúčila s dievčenskou odbornou školou. Z tohto spojenia vznikol odbor obchod a podnikanie, ktorý mal študentov pripraviť na vedenie menších firiem a podnikateľských aktivít. Od 1. septembra 2008 sa škole vrátil tradičný názov Stredná priemyselná škola. Dnes ju poznáme pod oficiálnym názvom Stredná priemyselná škola technická Trnava. Ako by ste stručne opísali históriu školy z pohľadu riaditeľa? História školy sa začala písať v roku 1951. Vznikla v podstate pre potreby priemyslu. No a myslím, že túto históriu vlastne, alebo túto potrebu naplňa aj dneska. Škola prešla možno vývojom, že zmodernizovala sa, ale tie odbory pôvodné, strojárske a elektrotechnické zostali, pribudli mechatronika, pribudlo technické liceum. Bolo obdobie, keď sme tu mali aj dievčenskú odbornú školu, mali sme tu technické informačné služby. Asi to by bolo všetko také, že vlastne stále tá škola je zameraná na to technické zázemie Slovenskej republiky. Ako sa zmenil váš pohľad na školu, keď ste sa stali riaditeľom našej školy? Ako sa zmenil pohľad? Pohľad sa zmenil minimálne v tom, že ako učiteľ som mal na starosti len vzdelávanie a výchovu žiakov. Ako riaditeľ mám na starosti nielen výchovu a vzdelávanie žiakov, ale pribudlo mi aj riadenie. A vlastne pribudnými úseky ako ekonomický úsek, údržba, vlastne celé riadenie školy. No a myslím si, že to je vlastne tá ťažšia časť. Ako práca so žiakmi je jedna vec, ale riadiť školu je trošku zložitejšie a náročnejšie. Čo by ste odkázali budúcim generáciám žiakov? Čo by som odkázal budúcim generáciám žiakov? No, odkázal by som im, že Stredná priemyselná škola má pevné základy, patrí medzi teda tie staršie školy, ale neznamená, že
a má aj staré metódy vyučovania, že je to moderná škola, ktorá vlastne vychádza z histórie, ale nesie vlastne tie moderné prvky, ktoré vlastne dneska budú a vlastne ktoré dneska spoločnosť potrebuje. A myslím si, že aby sa len zamysleli nad sebou, aby sa dobre učili, aby boli prínosom pre celú našu spoločnosť. Za viac než 70 ročí vyšlo z priemyslovky vyše 14 000 absolventov, medzi nimi aj približne 300 zahraničných študentov. Ďalších takmer 9500 ľudí si doplnilo vzdelanie popri zamestnaní. To ukazuje, že škola mala a stále má kľúčovú úlohu pre rozvoj celého regiónu. Jej absolventi pracovali v železničiach, v automobilkách, vo výrobe, ale aj v energetike a nových technológiách. Ako by ste opísali atmosféru školy v čase, keď ste študovali? Tak atmosféra v časoch môjho štúdia, keďže to bolo už dosť dávno, bola radikálne iná. Nebola žiaduca akákoľvek tvorivá aktivita, bolo to skôr o poslúchaní, rešpektovaní autority a autorita naozaj niečo znamenala, čo si myslím, že nie je zlé, ale trošku mi tam chýbala sloboda možno v rozhodovaní, v uvažovaní, taká sloboda ducha. Ale na rozdiel teda od dnešnej doby, kde si myslím, že tá atmosféra na škole je mnoho priateľskejšia, je, aj keď samozrejme hranice sú, ale ten duch zvedavosti, objavovania a možno radosti z toho, že tu môžeme byť a že môžeme byť spolu s kolegami, s našimi žiakmi a myslím si, že to je taký rozdiel. Aj keď nepovedala by som, že bola, kedy sme sa netešili, nevymýšľali, tiež sme sa tešili, že sme tu, ale malo to také prísnejšie hranice a mnohé prejavy zvedavosti, tvorivosti boli, tak ako som povedala, boli nežiaduce. Čo vás motivovalo vrátiť sa a učiť práve na našej škole? Myslím si, že pre mňa to bolo také, ako keby trošku samozrejme vyústenie toho, že k tejto škole mám taký až citový vzťah. Tým, že vlastne pracoval tu môj otec, moja mamina, dokonca aj môj detko. Chodila som sem 4 roky ako študentka. Moje kroky aj v dospelosti sa sem často vracali za mojimi priateľmi a teda keď som sa po materskej mala vrátiť do práce, tak automaticky som pokúkovala, či by som sa nemohla vrátiť práve sem. Študentské skúsenosti pri vyučovaní dnešných žiakov? To je veľmi dobrá otázka, pretože, tak ako som hovorila, je to dnes úplne iné, ako to bolo voľakedy a práve možno táto inakosť prispieva k tomu, že sa snažím vyhnúť tomu, čo mne bolo možno trošku zväzujúce, alebo čo mi nebolo až také príjemné, keď som bola študentom. Teda toho by som sa chcela vyvarovať, aby prežívali dnešní študenti a tá sloboda nám trošku chýbala a myslím si, že sa snažíme ju dopriať našim študentom, aby sa naučili, lebo tým pádom, že sa naučia zachádzať so svojou slobodou, budú, myslím si, že lepšie pripravení na život. Dnes sídli na Kovmenského ulici číslo 1 v Trnave. Okrem tradičných odborov ako je elektrotechnika či strojárstvo, ponúka aj technické líceum, ktoré spája všeobecné vzdelanie s technikou a otvára cestu na vysoké školy.